Môže sa nám zdať, že ide iba o fiktívny príbeh, avšak je to tak kvôli tomu, že žijeme v dobe, kedy sa aj fiktívne knihy a romány píšu štýlom, ktorý je dosť realistický. V staroveku, teda vtedy, keď Ježiš žil, to tak úplne nebolo a veľmi jednoducho by sme dokázali rozoznať fiktívny text od toho, ktorý sa snaží nejak zachytiť historické pravdy, teda od dejepisného textu. Texty evanjelií sa dosť radikálne odlišujú od fiktívnych textov svojej doby. Neobsahujú napríklad prehnané, detsky opísané udalosti. Literárny štýl je skôr vecný ako dramatický a je tam takisto veľmi dohĺbky rozpracovaná psychológia postav, čo je niečo nevídané vo fiktívnej literatúre daného obdobia. Evanjelisti, ktorými bol lekár, teda Lukáš, dá sa povedať, že ekonóm, teda Matúš, rybár, teda Ján a nejaký mladík, Marek, ktorom nevieme viac, tak museli v 1. storočí po Kristovi vymyslieť realistický